Vítajte pri pilotnej epizóde Cook and Talk relácií, kde spolu varíme a rozprávame sa s tými, ktorí žijú jedlom naplno. Dnes tu máme človeka, ktorý prešiel svetové kuchyne od Talianska až po Rakúsko a vrátil sa naspäť na Slovensko. Je to šéf-kuchár s vášňou pre detail, fermentáciu, kváskovanie aj molekulárnu kuchyňu. Dnes si spolu pripravíme domácu vanilkovú omáčku. Vítaj, Rado Jurák, teším sa, že si prijal naše pozvanie do Cook and Talk. Ďakujem krásne, mi potešením. Takže dnes si pripravíme domácu vanilkovú omáčku s mojím takým jemným twistom, kde pridáme citrónovú kôru a bielu čokoládu. Ako si sa dostal k vareniu? Mal si kuchyňu v krvi od malička? Vieš čo, kuchyňu som v podstate nemal úplne od malička, ale tým, že môj otec mal reštaurácie v Trnave, tak mi to gastro prišlo ako taká rozumná voľba do budúcnosti, že videl som v tom nejaký potenciál, hej. A tam si okolo neho akože behal v tej reštaurácii a motal si sa tam a tak si sa k tomu dostal, bo si mu pomáhal? Áno, tam som sa snažil, tam som prvýkrát vlastne pričuchol k tomu, že čo to je vlastne gastro a práca v gastre. A cítil som to tak, že by to mohlo byť to, čo by ma mohlo zaujímať. Aké bolo prvé tvoje jedlo, ktoré si v živote navaril? Začínal som ako pizzer. Fakt? Hej, začínal som ako pizzer a vlastne to bolo to, čo ma v podstate k tomu nejako tak priviedlo. Ale ty nerobíš pizzu? Nie. Tak robím všetko, čo je treba. Sladké alebo slané? Ťažká otázka. Či raňajky, či obed, neviem, ale na raňajky určite sladké a mám rád čokoládu. A nutellu. To môžeme akože... To je hriech. Nutella hriech. A s lyžičkou iba. Tak to poznám. Hej? OK. Takže pridáme si túto cukor. No. Ktorá zahraničná kuchyňa ťa najviac ovplyvnila? Mňa určite najviac ovplyvnila talianská kuchyňa. A tým, že som tam žil dlhé roky, takže je mi veľmi blízka a najbližšia z tých určite z tých všetkých. A samozrejme mám rád aj našu tradičnú slovenskú kuchyňu, ale tá talianská má proste ten šmrc, hej. Ako si sa dostal do Talianska? Do Talianska som sa prvá dostal autom, ale... Išiel si autom. Áno, ale... A kde to bolo? Takže to nebolo asi ďaleko. Vieš čo, začal som, v prvom rade som začal v Rakúsku, hej. Začal som v Rakúsku a bolo to na horskej chate, kde ma vlastne otec ma priviezol podvlek. Tam prišiel môj nový šéf na snežnom skútri a vyviezol ma na horskú chatu, kde som strávil krásnych 3,5 mesiaca. Takže si začal na lyžiarskom svahu. Hej, v podstate na chate som začal. Takže áno, to bolo také, že odrezaný od sveta tam. Čo si niečo vyviedol doma? Nevyviedol, tak vyviedol samozrejme, ako asi každý. V podstate, tak ťa poslali na horskú chatu. No to bola taká, v podstate taká moja prvá príležitosť, kde som nemusel vedieť úplne reč a vedel som sa nejakým spôsobom aj uplatniť to, čo som vedel, to, čo som nadobudol nejaké tie skúsenosti. Mám vlastne už potom sa to pomaličky posúvalo ďalej. Samozrejme, ak skončila sezóna na tej horskej chate, tak sme išli ďalej. Tak to bola letná sezóna? Tak bola presne letná sezóna, neišiel som na kúpalisko, nie, ale už som, langoše som predal. nie. Opäť do Rakúska na letnú sezónu, kde som zase získal nejaké nové skúsenosti a takisto aj tá rečová bariéra už nebola taká ako predtým, takže už to bolo o niečo jednoduchšie a už som si mohol aj tú prácu inú vybrať a takže bolo to jednoduchšie. No a vlastne následne potom som išiel do Nemecka. V Nemecku som strávil chvíľu v podstate iba nejakého pol roka a vrátil som sa opäť naspäť do Rakúska, ale potom z Rakúska už sme išli do Talianska. Takže áno, taký som jak taký kočovník v podstate. Gastronomický kočovník. Kočovník, presne. Si tam dal celý lusk? Áno, dal som tam celý ten vanilkový lusk, ale toto nevyhadzujeme, toto si dáme naspäť do nejakého kryštálového cukru alebo práškového cukru a máme z toho výborný vanilkový cukor, si môžeme spraviť. Že si ho máme doma teda odložiť? No. Takto si zoberieš cukor. Áno. Hej. Samozrejme, keď ho máte v nejakej nádobke alebo v niečom, tak takto si ho tam iba zapracuješ, necháš ho tam. A on jednoducho... A máš vanilkový cukor. A máš, nechá sa tam vlastne iba v tom a z toho máš, on ti pustí ten vanilkový lusk, arómu do toho a máš z toho. To je taký life hack. Hej, tak kitchen hack. Kitchen hack vlastne, no. hej. Také niečo.
Dobre, takže zatiaľ sme tam dali vlastne mlieko, smotanu, cukor, trstinový cukor, dali sme tam žltka, dali sme tam kukuričný škrob a vanilku, hej. Takže teraz si to spolu pekne pustíme na teplotu 80 stupňov a keď dosiahne vlastne tá celá tá omáčka teplotu 80 stupňov, tak to budeme mixovať približne necháme to variť približne nejakých 7 minút. Nakoniec pridáme nastrúhanú citrónovú kôru a omáčka. A teda vlastne nemôžeme zabudnúť na ešte tú bielu čokoládu. Ku koncu si ju tam pridáme a uvidíme, čo sa vznikne. Ja som sa ťa chcela akurát opýtať, že kebyže varíš v bežnej kuchyni, tak ktoré všetky nástroje by si potreboval? Takže najprv by som potreboval hrnček, kde by som si zohral mlieko, smotanu, zvlášť v miske by som si pripravil vlastne žltka s tou majzenou, s cukrom, s vanilkou a s tými ostatnými ingredienciami a vlastne potreboval by som toho viacej. Viacej nástrojov. Bolo by to zložitejšie o niečo. Ešte, že máme ten cookover, že? Ešte, že máme ten cookover, áno. Tak poďme na to. Ja si tak založíme. Bezpečnosť je prvorada, takže dobre, môžeme si dávať takto. Teplotu si nastavíme na 80 stupňov. Rýchlosť dáme a nastavíme si ešte čas vlastne nejakých 7 minút a varíme. Naučil si sa v zahraničí niečo, čo ti zmenilo život? Celkovo to, čo som sa naučil v zahraničí, či už to bolo, mal som priestor na skúšanie a učenie sa, hej, či už je to tá molekulárna kuchyňa, alebo či už to bolo nejaké to kváskovanie, alebo práca s dezertmi. Mal som priestor fakt, že vyskúšať všetko možné a vlastne som iba vďačný za túto skúsenosť, pretože mi to extrémne veľa dalo a som komplexným kuchárom, takže... Bežný človek, ktorý nás napríklad pozerá dneska, tak ty povieš slovo molekulárna kuchyňa, tak čo si pod tým môže predstaviť? Molekulárna kuchyňa je v podstate troška taká chémia, lebo pracujeme vlastne sú to poväčšinou želírovacie látky, ktoré jednoducho, keď spolu spojíme v určitom pomere a s určitým druhom... Želírovacie látky. Sú to poväčšinou nejaké morské riasy alebo nejaké tieto zahusťovadlá, ktoré, ako som už povedal, keď spojíme jednu tú konkrétnu látku s druhou konkrétnou látkou v určitom pomere, tak nám vznikne vlastne napríklad kaviár ovocný, alebo môže nám vzniknúť nejaká ovocná sféra. A to si sa kde naučil? V ktorej kuchyni? Kde to bolo? No to som sa naučil v Taliansku. Na to svahu, nie? Tam na svahu nie, tam je priestor. Tam výborné rezne som sa naučil. Akú chybu podľa teba robí najviac domácich kuchárov? Tak môže byť, hlavne najväčšou chybou je neznalosť, hej? Tým, že niečo som napríklad ešte nerobil nikdy, tak radšej si pozriem nejaký postup, alebo si pozriem, že ako by sa to dalo spraviť. Keď o tom nemám ani páru, tak a začnem niečo robiť, tak môže sa stať potom to, že môže sa stať nejaká katastrofa, hej? Tento recept ešte v cookoveri nemáme, takže ho určite pridáme. K čomu sa táto domáca omáčka podáva, napríklad vanilková, k čomu to môžeme dať? Túto vanilkovú omáčku môžeme pridať napríklad, či už si ju môžeme dať k parenej buchte, alebo môžeme... To je veľmi obľúbené jedlo. Alebo iba tak na palacinky si to môžeme predať, napríklad palacinky s nejakými jahodami alebo čerstvým ovocím. Už to začína voňať. Už to začína voňať. Myslíš, že to môžeme otvoriť? Že to bude... Myslím, že môžeš vyskúšať. Pozrieme sa na to. Wow. Vyskúšať, cítiš tú vôňu vanilky. Vyzerá to dobré. Hej. A to bude mať akú konzistenciu, takú tuhšiu, alebo... Konzistenciu to bude mať vlastne takú krémovú, hej. Bude to mať krémovú, aby vlastne sa to celé spojilo tým, že sme tam dali aj tú majzenu, tak vytvorí nám to troška takú hustejšiu omáčku, ktorá jednoducho bude pekne, nebude vodová, nebude riedka, ale bude pekne taká krémová, aká má byť. Nech podstate, aké to je super, že my sa tu môžeme rozprávať, akú cookover to za nás robí. To je fantázia. Ešte by sa mohol aj umyť sám. Tak áno, on sa vie aj umyť sám. To vážne? Ty sa nevedí. Jasne, že áno. Aké jedlo varíš, keď chceš niekoho potešiť? No tak záleží, koho tým chcem potešiť, ale myslím si, že napríklad takým sladkým niečím, napríklad takou výbornou párenou buchtou s vanilkovou omáčkou,
by som uľahodil skoro každému, ale hovorím, že záleží čo to, keby som chcel potešiť svokru napríklad, nejakú potenciálnu, tak by som spravil možno trojchodovú večeru, hej, nejakú. Čo by bolo obsahom tej trojchodovej večery? Tak napríklad, keďže som kuchár a varím podľa sezónnych ingrediencií, tak napríklad by som spravil nejaký hráškový krém, alebo niečo s hráškom, teraz čerstvá zelenina, cuketa, farebná rôzna, mango, veľa zelení je teraz krásnej, takže asi s týmto by som niečo, nejaký dobrý kus mäska, dobrá omáčka a samozrejme dezert, ten uľahodí každému, takže asi tak by som. 80 stupňov, 27 minút. Čiže keď sa dostane na teplotu na tých 80 stupňov, ako sa dostal teraz, tak ešte pôjde vlastne, dáme mu tam nejakých ešte 5 minút vlastne a tým, aby sa vlastne aj tie vajíčka tepelné spracovali. Vajíčka treba určite presne tak, určite, pokiaľ nie sú pasteurizované a vlastne samozrejme je tam maizena, aby sa aktivovala a zahustila sa. Potom tam dáš vlastne ešte bielú čokoládu. Hej, ku koncu tam pridáme teraz bielú čokoládu a chvíľku ešte povaríme, nech sa roztopí a nakoniec nasruháme citrónovú kôru a omáčku máme hotovú. Teším sa. Ja sa teším. Keby bol tvoj život receptom, aké ingrediencie by v ňom nemali chýbať? Hej. Pikantné, slané, sladké a kyslé. Acidita musí byť. Dobre, čo je také štiplavé? Takže vášeň. Vášeň, presne tak. Takže štiplavé vášeň. Kyslosť je čo? Kyslé je tá bilancia, to je taký gang, že sladké aj kyslé musí byť. Ten, kto ma pozná, tak vie, že proste acidita musí byť. Takže sladké, slané, kyslé, šiplavé. Akože nie je všetko šiplavé, samozrejme, ale keď sa pýtaš, áno, sladko, slané a kyslé. Ktorý je taký recept sladko-slaná chuť, slaný karamel. Napríklad. Ale zase to máš, k tomu sa napríklad hodí niečo, keď robíš so slaným karamelom, lebo je to taká hutná chuť. Hodí sa tam napríklad, že keby si k tomu ešte ogriloval bán a s citrónovou šťavou ho vlastne pokvapkáš, tak je tam zase tá acidita a je tam vlastne aj ten slaný karamel, takže vždycky nejaká symbióza musí byť, ak aj v živote, tak aj vo varení. Presne tak, ale inak často spomínaš ten citrón, tak prečo ten citrón teda všade dávaš, že aj tu si spomínal, že teda dávaš citrónovú kôru? Citrón nám dodá vlastne taký iný rozmer toho tým, že je taký svieži a tá citrónová kôra fakt to obohatí a dá fakt tomu úplne iný rozmer. Ja napríklad aj na grillovanú zeleninu používam citrónovú kôru, jasné, aj troška citrónovej šťavy, alebo aj nejaké mäsa do rôznych fakt omáčok, či už aj nejakých vinagretov alebo dipov, fakt to dodá úplne iný rozmer. Našiel si osobný recept na život? Taký osobný recept na život je podľa mňa, hlavne aby človek bol šťastný, aby sa cítil dobre, alebo aby cítil zapálenie pre to, čo robí. Lebo keď robíš niečo, čo ťa baví, alebo presne, nebaví. Takže keď robíš niečo, čo ťa baví a robíš to s vášňou, tak potom môže to vyzerať aj tak, že bude s tebou úspešný človek napríklad. Hej? A teraz momentálne si šťastný vo svojej kariére? Kde si? Určite som rád za to, kam som sa posunul za tie posledné roky. Verím tomu, že ma čaká ešte veľa víziev a veľa úspechov, takže ale určite som spokojný a šťastný, hej. Tak je dobré. Ty si šťastná, spokojná? Áno, určite. Jasné. Omáčka už nám pekne husne pomalič. Ešte by som chcela od teba vlastne vedieť, aby si mi trošku porovnal slovenskú a zahraničnú kuchyňu, čo sa jedá kultúry, ľudí, ako sa s nimi pracuje. Musel si sa podľa mňa aj naučiť ten jazyk, čiže vieš asi dobre nemecky, taliansky, bol si do toho tlačený. Chcel som, hlavne som chcel. Tak si mladý človek zrejme, hej, takže sa to aj rýchlejšie učí. Áno, samozrejme, vtedy som bol mladší, hej, to už je nejaký čas dozadu. Na Slovensku som nejaké 3 roky, ale ak by som mal porovnať, tak čo sa týka talianskej kuchyne a slovenskej kuchyne, je tam samozrejme diametrálny rozdiel. Taliani používajú veľa čerstvej zeleniny, nie sú na takú tú varenú ťažkú kuchyňu, takú ako my, hej. My sme takí zemiakoví, omáčkoví, masné a tak. A Taliani sú úplne iní. Taliani majú ľahké jedlo a už nám akurát skončila omáčka. No, tak ideme sa pozrieť na či je OK. Cookie. Cookie. Takže
omáčku máme skoro hotovú. Teraz si pridáme bielu čokoládu, nasúhame citrónovú kôru a môžeme podávať. Ja ti pomôžem. Pomôžeš mi? No jasné. Dobre. Ale nie jesť tú čokoládu, hej? Všetko. Hej? Ja mám rada čokoládu, milujem. A ja Ale je hovorím, dobrá. My sme sa narodili v symbióze s čokoládou. Hej? Je to tak, hej. Všetko tam dáme? Vieš čo? Troška nalámame. Dáme tam. Tak. Ak by niekto chcel viac čokoládovú tú omáčku, pridá viacej čokolády, dá menej cukru samozrejme, lebo potom to budeme mať veľmi sladké. Ja už som polku zjedla tej čokolády. Ty si polku zjedla a dala si jej tam hlavne veľa. Dala som jej tam veľa. Počkej, a teraz si nasúhame teda citrónovú kôru. Citrón si samozrejme dobre umieme. Najlepšie vyčistiť ho sódou bikarbónov, aby nedostal horký a vlastne aby všetky tie chemické látky, ktoré tam sú na povrchu, tak aby sme zmyli. Nie na dobre vyčistený citrón, čo? Určite. Tak. Kto má rád viacej citrónové, pridá viacej, ja milujem citrón, takže ja by som ho tam hodil celý najradšej. Ale toto nám bude stačiť. Takže teraz zavrieme. Si to miešal na rýchlosti 8? 8, hej. Na 8. A dáme si ešte takto minútku. Teplota 80 stupňov stále. Pustíme. Vidíš, že zase to ten kuko vyrobí za nás. Úžasná vec. Úžasná vec. Neviem, ako som doteraz mohol bez neho žiť. No ty mi povedz. Netuším to. Ale akože... Používaš ho často v kuchyni u áno, seba? veľmi často. Čo na ňom najčastejšie robíš? Napríklad tým, že je fakt dobrý pomocník a výkonný, tak spraví perfektne krémové omáčky. Či už napríklad, keď robím sviečkovú na smotane, alebo akúkoľvek omáčku, alebo nejaké pyré zeleninové. Krásne to vymixuje do hladkého krému, takže fakt je to každodenným pomocníkom. A hlavne je veľmi výkonný, že aj keď hodinu v kúse, že potrebuje s nejakými malými prestávkami že potrebuje mixovať, tak mixuje, ide bez problémov. Takže hodí sa do väčšej prevádzky, kde zvládne niekoľko chodov. Určite áno. Lebo častokrát dostávame otázky, že sme viacčlenná rodina, že to je malý prístroj pre nás, pritom myslím si, že práve že do rodiny... Určite odporúčam do každej rodiny, lebo už opäť máme teda... Nám zaspieval. Ale pýtala sa ma, že či vlastne cookover sa hodí pre nejakú takú päťčlennú rodinu, či je to dosť. Za mňa je to určite dostatočné a viete si to vymixovať samozrejme na viackrát a je fakt obrovským pomocníkom, že nemusíte pri ňom stáť, nastavíte si teplotu a fakt máte to bez starosti, takže určite veľmi odporúčam. No takže omáčku budeme mať čoskoro hotovú. Si dáme zvedavá? Áno. Áno? Som na ňu veľmi zvedavá, lebo už cítim tú vôňu. A keďže si taký skvelý šéf kuchár, takže som zvedavá. No uvidíme, či sa nám to podarilo. Je? Poďme na to. Cítiš to? Cítim. Veľa lásky, veľa. No tak poďme sa na ňu pozrieť teda. Dobre? Omáčka má peknú konzistenciu. Nie je ani moc hustá, ani moc riedka. A vieš, ako zistíme, že je spravená tak, ako chceme? Ako? Tak to máme lyžičku, hej? Čerstvejš toto vlastne prstom. A keď omáčka nesteká, ostane tam pekne ten film zotrtý, tak vtedy je omáčka perfektne pripravená. Podávaj. Skúsime? Dobre. Vidíš to? Krása strieda nádheru. Krásna. Omáčka. No už mi daj ochutnať. Nemalo by to jesť. Prečo? Ochutnaj. A som vedavý, čo povieš. Je výborná. Hej? Je fakt výborná. Tak to ma veľmi teší. Myslím si, že sa podarila. Čo povieš na ten citrón tam? A tú bielu čokoládu? Ale počkaj, keď ti to môže, akože, jak som to ochutnávala, idem ti to povedať ešte raz, čo som... Najprv prišla čokoláda a teraz prišiel výrazný citrón, že išlo to takto postupne. Je to výborné. Ale ani tá vanilka sa tam nestratila, že? Stále tam cítiš. Je to výborné. Darmo. Tak
Verím tomu, že bude takisto aj vám chutiť tak ako nám a že vám spríjemní nejaké nedeľné poobede alebo nedeľný obed pri nejakých tých párených buchtách. No. Tak ďakujeme, že si prijal naše pozvanie do Cook & Talk. Niečo nové si nás opäť naučil. Bolo mi cťou a radosťou. Verím tomu, že sa ešte vidíme. Určite. Určite, pri nejakých vareniach. Určite. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Majte sa.